Poďme, Lacko. Lacko, Lacko. No, Lacko, pohni sa, lebo sojka ti zožerie celý šalát. Poďme, poďme. Tereska, ty nemusíš. No, môžeš si oddychnúť. Tebe to dnes tak pristane. Pre Boha živého, Laco, nevyprávaj sa s tými slimákmi. Aj tak ťa nepočujú a nerozumejú ti. Si jak prihoretý. Ale veď aj ty sa rozprávaš s kaprami. No iné. Potichu. Starosta! Starosta! No čo je, Vlaškova, čo ma chcete zabiť? Ale ne, však to mám na slimáky. Mali ste ich všetky vykinožiť. Místo toho ich ten blázivý chrobákolok vystavuje na verejnosti. Čo robí? No vystavuje. Kde? Na verejnosti. Na verejnosti? Áno. No, áno. A má to obrovský úspech. Každý chce mať svojho dvojníka. Aj ty si tam, striko. Ako starosta. Starosta? Neverím. Horné i dolné, dobre sa im hodí. Žiadne rande z mesto, žiadne len tak chodím. Z hornej do dolnej cestu si tam razia. Na krvavých šenkoch ampliony nič nevlásia.